Pavol Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti. Zväzok druhý. Kozičky. Podali. Ľudovit Gál a Pavol Dobšinský z Gemera. Rozpráva Janko Boto. Počujte, deti, počujte. Poviem vám jednu rozprávku. V jednej hore, v jednom domčeku, bývala raz jedna koza so svojimi mladými starala sa ona o svoje mladé ako každá mať. Nedala im ani von vychodiť, bála sa, že by ich tam dakde vlk zjedol. Keď von vyšla dačo doniesť, dobre ich dnu pozatvárala, aby ani vietor k ním prísť nemohol. V tej istej hôrke býval aj jeden vlk pluhavý. Ten si na ne vše zuby ostril, ale to všetko dosiaľ nadarmo. Jeden raz sa matka vyberá od nich a povedá im Deti moje, deti, tu vás zase za jeden čas zamknem. Neotvárajte, že nikomu, len keď sa vám ja ohlásim takto. Kozičky, kozičky, otvorte mi dvierka. Nesiem vám na rožkoch sienka, v pišteku vodičky a v cecíčkoch mliečka. Vtedy mi otvorte. A s tým odišla. Vlk to pod oblúočkom všetko vypočúval a keď už mať bola preč, začal na dvere klopať. Kozičky, kozičky, otvorte mi dvierka, nesiem vám na rožkoch sienka, v pišteku vodičky a v cecíčkoch mliečka. Kozičky počúvajú. Ej, povedá, to je nie naša mamička, lebo naša mamička tenšie spieva že ho preč, si prišiel. My ti neotvoríme. Vlk odišiel od jedu zývajúci. Počkajte, len počkajte, veď vy mne hneď otvoríte. Bežal on rovno k jednému kováčovi. Počuješ ty, či by si mi nevedel moje hrdlo na tenšie spraviť, dobre by som ti zaplatil. Noj, prečo nie? povie kováč, len ho sem na nákovadlo tu si vlk položí a dvaja mu začnú naň mlátiť, kým len takým tenkým hlasom nezačal kričať, ako cap, keď ho zažíva deru. Dosť, dosť, už bude dosť tenkúho. Milý vlk, takto vymuštrovaný, si ostril zuby ako na istvo. Išiel ku tým kozičkám a klopal na dvere. Kozičky, kozičky, otvorte mi dvierka, nesiem vám na rožkoch sienka, v píšteku vodičky a v cecíčkoch mliečka. Ale kozičky mu zazlen odpovedia. Ej, chodže ho preč, ty si nie naša mamička, lebo naša mamička ešte tenšie spieva. Vlka malo roztrhnúť odjedu, keď si musel prázdne písky oblizovať. Šiel on zase k tomu kováčovi, že by mu hrdlo ešte natenšie skoval. Dvaja mu za zo dvoch strán na mladky mlátili, kým takým hlasom ako koza nepišťal. No, povedá, prestaňte, že dobre je už. Zaplatil kováčovi a vybral sa ku kozičkám. Príde predo dvere, zaklepe a zvolá. Kozičky, kozičky, otvorte mi dvierka. Nesiem vám na rožkoch sienka, v pišteku vodičky a v cecíčkoch mliečka. Tu sa milé kozičky názdali, že to ich vlastná mamka. Otvorili. Vlk? Ham. Naraz chytí jedno, druhú a zje. To tretie, ako vidí, čo sa robí, hýbaj do pece. Tá vlk nemohol, lebo sa nespratal za ním. Po nečase, keď už vlk pán Boh vie, kde bol, príde mať. A vidí dvere pootvárané, krví plno a deti nikde. Naraz zdúpnela tam od strachu a dala sa do nariekania. Ach, deti moje deti, čože ste ma nepočúvali? Čože si ja už teraz bez vás počnem? V tom sa vytiahne to tretie kozíča z pece triaslo sa ešte i teraz ako prúd a vyrozprávalo svojej matičke s plačom, ako sa to všetko s nimi zviedlo. Matka, keď videla, že ešte aspoň jedno dieťa má, tu sa trochu upokojila. A tak sa potom len s tým jedným tešievala a teší sa až dosiaľ, ak nezomrela. Ak sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme.